Čaute všetci, poviem vám niečo dneska o svojej telke, ktorú máme tuto v tejto zostave brutálnej, môžem to tak nazvať, je to high-tech konzol setup. Ťažko niečo lepšie zostrojíme, dneska dalo by sa 8K televízor kúpiť za, neviem, 6 000, ale čo by nám to pomohlo, keďže konzola samotná píše 8K, ale dneska ešte stále nevysiela, myslím PlayStation 5 Pro. Dobre, tam máme aspoň PSSR 2.0, čiže to nám veľmi dobre robí v PlayStatione obraz kryštálovo čistý na Samsung S90D, ktorý je vlastne jedna zo špičkových televízií. Sám som chcel ísť do LG niekedy, hovorím si kúpim LG G4, to bolo v tej dobe 2024 celkom taká atraktívna televízia alebo telka. No nešiel som do nej, lebo táto má viacej výhod. Musíme začať, že kvôli PlayStationu som vlastne celý tento setup kupoval, aj ten televízor a tým pádom potreboval som HDMI 2.1 v telke, čo som predtým nemal, mal som TLC, myslím nejaký C7 3.5, myslím televízor. No v každom prípade máme S90D, teda Samsung, ktorý má všetky 4 vstupy 2.1 HDMI. Čo sú pre mňa úžasné, neviem teda to LG, myslím má iba 1 alebo 2 tie vstupy, čo ja by som hneď 2 zapratal, lebo tu máme Q990D, najlepší soundbar na svete, je to král soundbarov. Tu má subwooferík krásny, trošku väčší, ťažší, ale má a dobre to hrá. Vlastne aj teraz vám hrá zvuk z toho, za vami sú ďalšie dva reproduktory, ktoré spolu tvoria 11.1 4 kanálový zvuk. Čiže nám hrá 22 reproduktorov naraz, no čo som chcel, ten HDMI 2 kábel. Toto samotné môžem prepojiť priamo konzolu, dám do soundbaru, dám kábel 2 jednotkový HDMIčkový priamo do telky a zvuk aj všetko je kryštálovo čisté v jednom smere. No nespravil som to tak, mám nakoniec zapojenú HDMI 2.1 aj konzolu a v druhom HDMI 2.1 má zapojený reproduktor, lebo vždycky počúvam hudbu iba cez tento reproduktor, no? Ne iba cez to používam ešte k tomu aj jeho vám, JBL, tu toho máme. Niekedy keď vám nahrávam videá, tak použijem klasické JBL, myslím, že má 60 alebo 40 W, je to, no, dám tu kúsok od mobilu, na ktorý natáčam na Xiaomi 14 Ultra. A tam nám to potom vlastne znie a hrá nám hudba z tohoto sterea. Áno, nepočujeme tam Dolby Atmos, ja to skúsim na budúce natočiť video aj Dolby Atmos. Neviem, jak to spracuje YouTube, či tam budeme počuť Dolby Atmos. Ja mám telefón, ktorý má Dolby Atmos, má Dolby Vision, má HDMI, myslím 10+. Mám tam krásny obraz, tento telefón vlastne bol špičkový, najlepší telefón v roku 2024, keď som kupoval aj ten televízor. Či to bolo lacné, no nebolo to ani také drahé, ako by ste si mohli mysleť, lebo som to kúpil predsa len s odstupom času, odkedy to vyšlo, takže ono to brutálne ide dole každým mesiacom, alebo každý štvrť rok ide tá cena dole. Nakoniec sa vám môže stať, čo dneska, že je rok 2026 iba začal a toto je 2024 model, ale už ho nekúpite. Niekde ešte ho majú na skladoch, nevravím, že hej, že není vôbec, niekde sa možno dá kúpiť, ale skôr vám teraz o tom rozprávam a niečo vám aj poviem na základe toho, že keď budete kupovať z druhej ruky už od niekoho, dajme tomu, alebo z bazáru a podobne. Je dobre vedieť, že iba 65-palcový Samsung S90D je QD OLED, Quantum Dot OLED. Čo je vlastne Quantum Dot, znamená, že sú tam kvantové bodky, ich tam strašne veľa, úplne sú drobučké a tento televízor nemá ako obyčajný OLED televízor, čo je napríklad LG. Ja hovorím, že je obyčajný LG špičkový televízor, áno. Ale tento nemá tie diodky vnútri, alebo už som to nazval. Nemáte ledky tam biele a nejdú pre žiadne clony, preto kryštálové. To je jedno aké, čo by menili farbu z bielej na červenú, pomarančovú, modrú. Tuto je priamo už svieti tá televízia na zeleno, modro a červeno. Ona tam bielu farbu nemá. Ona z týchto farieb vytvorí bielu. Dá sa krásne doladiť, ten televízor má nastavenie na 2 body aj na 20 bodov. 20 bodové nastavenie neviem zohnať ani len na internete, že ak sa to má spraviť, to už treba dať špeciálnym odborníkom do servisu si naladiť. Treba to dať spraviť, keď chcete vážne bielu, úžasnú, alebo to vedieť si na tie 2 body doladiť sami.
Lebo keď kúpite ten televízor, on je iba na 76% naladený na tú krásu, ako by ste z neho mohli vyžmýkať. Čiže vy keď to nespravíte, iba si doma zapnete, rozbalíte, zapnete, vidíte wow, efekt, áno, je to krásne. Pokiaľ ste predtým nemali OLED, tak ste úplne unesení. Pokiaľ ste mali, budete unesení z tých farieb, lebo kontrastu, to je jasné, že na OLED televízoroch je brutálna čierna a biela vie byť krásna biela a kontrast je nádherný. Jo. Prvýkrát točím nejaké takéto video, však sami vidíte, že jak to asi s nami vyzerá, mne prišlo 4000 ľudí za mesiac, takže my len začíname, ja som nevedel, že budem mať nejaké štúdio, ja si hovorím, kúpil som si techniku, ukážem, než vám, ja som to chcel pre seba si natáčať tam videa, že za 10 rokov sa ja pozriem, čo sme sa hrali. Ale dobre, keď sa vám to páči, ja som rád, že ste tu so mnou, áno, všetci vítajte. No ale pokračujem teda k tej telke, lebo sme to takto nejak divne strihli. OK. Ona to QD OLED, aby ste si kúpili, aby ste docielili to, že máte QD OLED, tak musíte si jednoducho kúpiť 65 palcov v Európe. Keď si kúpite 55 palcovú, alebo budete hamúžni a kúpite si 77 palcovú, 83 palcovú, nebudete mať QD OLED v Európe. Na americkom trhu áno, ale už na iných trhoch, myslím, vo svete nie. Neviem, jak to teda vyzerá s inými trhmi. Poznám americký a európsky. Na európskom iba 65 palcový Samsung S90D bude naozaj QD OLED. Oni výrobcovia vám napíšu, alebo keď si budete letáčiky čítať, ako ja neviem, reklamy na to všade bude QD OLED, brutálna vec. Ale QD OLED spravili 65, ja aj viem prečo to tak spravili. Lebo LG vtedy prišlo z C4, áno, LG prišlo z C4 na trh a Samsung vlastne, čo má tie iné veľkosti, 55 a 77 a podobne, oni nie sú až tak dobré, možno tá C4 je o trošku lepšie, áno Gčko, alebo sú také isté, ale Samsung chcel byť lepší. Tak on vlastne zo svojho Samsungu S95D panel QD-čkový, QD OLEDový, posunul do tejto 65-ky v nižšej triede, aby v nižšej triede získal najlepší televízor roka. Až si rozumieme. Takže vlastne my tu máme brutálny najkrajší obraz pomaly z 95D, áno, S95D, ale máme iba S90D. No. Či to je brutalita, není, pozrite sami, to bude príjemné. No, jak som vravel, cena išla oveľa dole, čiže bude za polovičnú cenu, dneska to kúpite, ak to bola vtedy novinka. Ale treba mysleť na to, že teda už vyšlo odvtedy S90 aj 95F a už vyšlo aj S90 a 95H. H myslím na Slovensku ešte nekúpime, ale už sa sem blíži, áno, a bude. Mne sa neoplatí do FK ísť, lebo táto telka je tak dobrá, že vlastne nie vždycky, čo vyrobia nové, je lepšie. Čiže aj tento subwoofer majú už F-kový a má stále D-čkový, lebo D-čkový má takýto veľký soundbar, čo už nedali. Ja nehovorím, že je horší pri F-kovom, tvrdia, že je takisto, ale nemá až takú ozvučenosť sám seba, nedosiahne v krivke až také dobré hodnoty, jak dosahuje tento veľký, čiže toto je král soundbarov ešte dneska. Môžete ísť do iných, JBL to sa mi páčilo, že sa mu dajú odopnúť tieto dva rohy a môžete si to zobrať, jak ja napríklad tento JBL-kový von niekde, že to máte jak na Bluetooth, Virtualize, alebo to poviem, bezdrôtové reproduktorky vzadu. Ja tu mám bezdrôtové